de piros, engem gyaláz a szeretem édesanyja, engem gyaláz, engem ez a szóra, szeretem a lányát, nem tehetek róla. Engem gyaláz, engem ez a szóra, szeretem a lányát, Opíšte mi situáciu. Začnem pekne od začiatku. Ráno vstanem, uvarím si kávu, 3 cukre. Odím džunglu si, idem na autobus 638, otváram tie dvere do fitka, kúkám, nič. Činky zmizli, kúkám. Rotopé mi pokazili, zmizol mi extra silný pás. Pičávo, má nemle spevné brúško. Výborné. Halo, Pepe. Áno, diera som. Tu činkáre me krádli. Obrovský prúser. Idem riešiť toto celé. Ja tu tak. No čo, pán detektív, čo sa to deje v našom meste? Do nášho mesta vtrhli vandali. Máme malé. A o čo sa jedná? V našom multifunkčnom ihrisku a fitku odsudzili činky a prvotriedny zlatý pás na rytku. Máme nejaké dôkazy? Ale isté, že máme. Vytiahnem kazetu. Teraz pozorne pozerajte. Toto je náš páchateľ. Impozantné. S týmto som sa v živote nestretol. Ani my. Toto bude veru ťažký oriešok. Veru, hej. Toto sú tie sníky z centra, hovoríte. Áno, to sú oni. Toto je náš páchateľ. Vyzerá, ako by cestoval časom. Tak. Je to astrálny páchateľ. To je on. Tak, patujeme patranie. Zmizlo ešte niečo, okrem nahláseného? Vyzerá to, že nie. Ale nikdy nevieš. Takže páchateľ to tu dobre upratil. Nevidím žiadne dôkazy. Páchateľ musel byť veľmi prešpekulovaný. Teda budeme musieť nastražiť pasť. Iná možnosť nie.
dáme ako pas. Ráchate vie zaťažený na železo. Skúste si. Trblieta ve už dupu. Teraz sa schovám. Kamufláž je prvoradá. Braho, sáhni tě na zem, alebo láhni tě. Urychlejte. Boha. Načapaný na kapustě. Priamo pryči. A já jsem nechcel ty činky. Já jsem píšel cvičit. Hovorte větě, kolik pane. Odvedeme vás teraz do cely predbežného zadržání. Jaj do boha. Pokračujte s vámi. Spúšťam nahrávanie a hovor. Eli, ale lama sa baktány. A ja nemiertem takýmto hatlaninám. Poriadne otváraj, hovor čo vieš. Ale pa čo vidíš, hadžáno. Počúvaj, buď to pôjde po dobrom, alebo po zlom. Ale už stačilo. Vyklop čo vieš, inak pôjdeš do Kiripolca. To ja neviem nič. Hovor čo vieš. A nedohodneme sa tako? Za 20, nebuď káčno. Nemyslím si, že to takto povedala Hučko. Toto je 20? Toto je 20. Pridaj ešte kúšku. Je to pekné, ale stále málo. No ale akože za 20 si to tenisky iba pre jedného za 40. Kaš? Je to zlaté od vás takéto dary. Sice ich prijať nemôžeme, ale čo sa dá robiť, ale do väzenia pojete tak či tak. Však, tak mi dajte aspoň peniaze naspäť. Ty si niečo dostala? Dávam činky. No boja ne. Jaké peniaze? Do boha. Business. Pre ďalší prípad vyriešený. Rýchlovka to bola. Malinga. Ale sme zohraná dvojka. Na budúce to snáď vyjde, no. Nevadí. Radosť je bol spolupracovať. Radosť bola na mojej strane. Pán pachateľ, ja teraz sa vy skladí. Nie, hovorte, viete komu. Teraz vás tu skladí. Aj novo. Cipoa. Pán Dragáčik, vy taký šumný chlapec a taký zlý. Švárny, nešvárny, šumný, nešumný. Sedeť budeš tak, či tak? To je stolička. Jore, gertky rák. Ivan! Kedy je Ivan? To je maďarský brat. Až tu jomek vám na. Čo? Činky máte! A však už patujeme patráne. Ale figurálku má. Meňar! Činky moje! Ale máme prekvapkanie! Šujok! Jaj! Ale zlata pán, netreba! Činky! Astrálny pacháťa už je dolapený. Spravodlivosť je
byť zás na správnom mieste. A my s ňou. Köszönöm szépen! Ja, Paka, se fülle, se farka, mindig azt lyukat, ja, hogy a lejjön csáfa, mindig azt lyukat, ja, hogy a lejjön csáfa.